Máme tu piatoček, rozoberačky 1.4, TFSI, Turan. Tak keď už máme ten piatok, aby bol pekný víkend, začneme takým menším vtipom. Klop, klop, kto je tam? Všetky 4 válce. A vieme, že sú tam všetky 4, a nie je to HTPčko, že? Prvý piec je v poriadku, no v poriadku, je tam ťuknutý. Štvrtý je tiež ťuknutý, takže problém nastáva tu. Tretí, druhý je prasknutý. Vačka. Nechcem nič hovoriť, ale chlapci, mechanici z NDR niekde udelali chybu. Nehovoriac o tom, že piesty majú tiež aj vôľu, takže vyťahnuť motor, posiela sa na repas. No, s týmto autom je už veľa srandy. Odišla tu prevodovka, tá sa dávala repasovať. Ešte pred prevodovkou tu klakol kompresor vzadu na motore. Začal húčať. A teraz rozvody. Tak, pekný víkend. Motorček odstrojený, pripravený na zajtra, na výmenu, donesú repasovaný. Zrazu aký je malinký. Počkáme a zajtra budeme skladať pomaly. Len ešte treba poobjedávať tesnenia a nejaké veci k tomu motoru. Hlavne tie, ku ktorým sa nedá dostať, keď je motor nahodený v aute, aby neboli nejaké problémiky. Motorček odstrojený, zajtra príde nový repas, takže zajtra sa tomu budem venovať ďalej. 1.4 nastrojená, pripravená. Ešte ho dáme dole z držiaka na motor. Namontujeme prevodovku, dotrvačník štarter a môže ísť do auta. Tak dávam tomu ešte pár hodiniek a môže sa auto štartovať. Nahodené, porobené. Tu tieto kábliky, tak tie mi trošku dali zabrať. No, keď sa to skladá, tak hadica cez hadicu, kábel cez kábel, všetko pekne dopasované, to tam bolo tak, ako to tam má byť. Zajtra je, teda pondelok sa ešte nahodí frontend, celé sa to doskladá. Môže sa to naštartovať. A testovacia jazda. Porobené, vymenené. Olej na 1000 km pre zábeh motora. Po 1000 km bude musieť ísť nový olejový. Vzduchový bol teraz zmenený, takže to nebude treba. Nový olej. Vyčistené, autičko pripravené na odovzdanie. Tak teraz môže pán najazdiť ďalších šťastných 1000 a 1000 kilometrov. Tschüss.